Už len 4 duely ostávajú s Kaličanom do ukončenia zápasovej šnúry základnej časti prvej hokejovej ligy. Ten posledný na domácom ľade si strihli s Dubnicou, s ktorou sa v posledných týždňoch striedajú na 4. a 5. mieste tabuľky. Do Skalice si Dubničania 18. januára prišli pre gólovú smršť, ktorá sa rozputala v druhej tretine. Stretnutie skončilo prekvapivo s jednoznačným výsledkom 7-2, navzdory očakávaniam vyrovnaného duelu 4. s 5. Keď chceme začať play-off doma, potrebujeme vyhrať. Zodpovedne sme k tomu pristúpili, nebol to jednoduchý zápas, v prvej tretine vyrovnaná, kde sme nemohli dať gól a potom v druhej tretine nám to popadalo. V tretej sme si to síce trošku skomplikovali, ale potom sme zasa do toho dali všetko a zápas vládli. Štvrté miesto v tabuľke zabezpečí mužstvu výhodu, že prvý zápas play-off odohrá v domácom prostredí. V zápase s Dubnicou sa podarilo v tretej tretine skorovať aj Marekovi Pačovi, podľa ktorého sa aj v tomto zápase ukázalo, že mužstvo dokáže v presilovkách skorovať. Áno, je to pravda, tak trénujeme to stále. Sme radi, že nám to začalo padať. V strede sezóny a začiatku to nebolo ono, ale dôležité je to načasovať smerom k play-off a tam sa ukáže. 27-ročný obranca Marek Pač sa po zápase s Dubnicou ponáhľal, čo by čerstvý otec syna Maxima za svojimi najbližšími. Je to výborný pocit, veľká zodpovednosť. Ale samozrejme, teším sa z toho, je to príjemný pocit, fakt. Dubnica, ktorá bohato inkasovala v Skalici, však zasa dokázala s prehľadom ovládnuť nasledujúci zápas v rámci predohrávky 41. kola prvej hokejovej ligy s tretími Topoľčanmi, ktoré Dubničania na ich domácom ľade odprevadili do šatní s výsledkom 8-2, čo ich znovu vrátilo na štvrtú priečku tabuľky. S Dubnicou hráme o štvrté miesto a štvrtý začína play-off doma a je to podstatné. Skalica sa vrátila pred zápasom s Trnavou opäť na piate miesto tabuľky.